kvetiná, čo si bez nich nevieme ani predstaviť. Bohato kvitnúce muškáty, ohromujúce svojou farebnosťou. Sú dostupné ako jednokveté, poloplné a dvojkveté rastliny s rôzne sfarbenými listami. Najznámejším patria vzpriamené a previsnuté muškáty, ktoré sú členmi rodu Pelargonium. Okrem klasických existuje aj niekoľko menej známych druhov. K ním patria voňavé muškáty s rozmanitými vôňami alebo prekrásne kráľovské muškáty s dekoratívnymi kvetmi. Nech už pestujete muškáty v čerpníku alebo v závesnom kvetináči, tieto nenáročné rastliny nepotrebujú veľa na to, aby sa im darilo. Najlepšie je použiť samozavlažovací kvetináč s nádobkou na vodu, vďaka čomu nemusíte muškáty tak často polievať. Indikátor hladiny vody ukazuje, kedy ich treba znovu zaliať. Kvetináč naplňte do 3/4 čerstvým substrátom pre muškáty. Prípadné hrudky substrátu rozdrúte v rukách. Keď ide o živiny, majú vysoké nároky a sú to nenásytné rastliny. Najlepšie je použiť hnojivo s pomalým uvoľňovaním živín. Tento typ hnojiva živiny uvoľňuje postupne a rastlinám sa ich dostáva počas celého leta. Teraz máte všetko pripravené pre tieto nenáročné rastliny. Odhrňte zeminu nabok, aby ste vytvorili jamku. Odstráňte plastový kvetináč, vložte sadenicu do jamky a zatlačte zeminu späť na miesto. Je to jednoduché. Vysnuté muškáty sa zvyčajne dodávajú s ochranným držiakom. Tento roztrhnite a opatrne odstráňte. Tým umožníte rastline prerásť cez okraj kvetináča a časom ho pokryť kvetmi. Teraz zeminu okolo rastlín pevne zatlačte a na bokoch vytvorte malý kanálik na vodu. Dôkladne zalejte, hotovo. A môžete kvetináč s rozkvitnutým muškátom položiť na miesto. Kombinácie rôznych druhov a odrôd vyzerajú nádherne. Vždy sa dá objaviť niečo nové. Muškáty v závesných kvetináčoch sú nielen odolné, ale je aj radosť sa na ne dívať. Je to, ako by sa vznášali. Aby zavesené muškáty bohato kvitli, treba ich pravidelne hnojiť a polievať. Ak ste ešte nepoužili hnojivo s pomalým uvoľňovaním, raz týždenne pridajte do vody tekuté hnojivo. Ak chcete zistiť, či rastlinku treba poliať, urobte test prstom. Ak je zemina na povrchu len mierne suchá, rastlina ešte vodu nepotrebuje. Všetky muškáty milujú slnko a darí sa im na veľmi slnečných miestach. Aby sa im ale dlhodobo darilo, musíte ich pravidelne a veľa polievať. Nezabudnite však, že príliš vlhká pôda im môže uškodiť. Ak prebytočná voda nemá kam odtekať, vylejte ju. Zabránite tak hnitiu korienkov. Muškáty nie sú náročné na starostlivosť, ale pravidelne treba odstraňovať odkvitnuté a suché kvety, aby sa tvorili nové. Zvednuté kvety uchopte prstami za stonku a ohnite ju proti smeru rastu, kým sa neodlomí. Muškáty si v stonkách a hrubých listoch vytvárajú zásoby vody a tak bez problémov prežijú aj krátke obdobie sucha. Obrátenú plastovú fľašu s vodou môžete použiť ako jednoduchú zásobáreň vody, napríklad na dlhý víkend, keď nie ste doma. Muškáty sú nielen krásne, ale aj úžasne všestranné. Dezerty, koláče či torty ozdobené muškátmi s vôňou ruží sú fantastické. Jemné kvietky na torte sú pastvou pre oči a dodávajú jej jedinečnú chuť. Či už pútavé, pestrofarebné dekorácie, aromatické kulinárske pochúťky alebo naplnenie priestoru vôňou, pelargónie alebo známejšie muškáty vedia premeniť terasy, balkóny a záhrady na more plné kvetov od jary do jesene. Je to čas s veľmi nenáročnou starostlivosťou. Pohodlne sa usaďte a užívajte si úžasné leto v objatí muškátov.